Dobrý deň. Dnes mám ponuke pre vás krásny trojizbový byt, kúsok od Bratislavy v obci Rovinka, ktorý je plne zariadený a prichystaný priamo pre vás. Poďte, nech sa páči. Byt má príjemných 65,93 m štvorcových. Väčšia terasa má 10,5 m štvorcových. Menšia terasa má 7,5 m štvorcových. Byt sa nachádza na druhom poschodí domu, postaveného v roku 2010. V tomto komplet zariadenom byte je obývačka s kuchyňou, detská izba, spálňa, kúpeľňa s vaňou, samostatné WC. K bytu sú dve parkovacie miesta. Kúrenie a ohrev teplej vody je riešené prietakovým ohrievačom. Verím, že sa vám dnešná 3D obhliadka páčila a ak áno, rád sa s vami stretnem na obhliadke. Moje meno je Vladimír Malovec, pracujem pre TU Reality a teším sa na stretnutie s vami. Dovidenia.